Čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Roblox Rivals, ideme niekoho poraziť. Ja som to niekedy hrával, ale má tu Románu, Akačko, Luk, Šíp, RPGčko, Brokovnica, Snajperku. Potom tu mám Decker, Flareganu, pištolku, revolver, Uzinu. Potom tu mám motorovú pilu a ruky a ešte tu mám flashbang, granát a smoke. Takže dneska si ideme zahrať proti niekomu, alebo niekoho s tým, koho si zahrá Roblox. Si pomôžete tento, pretože on sa bojí ľudia, vidíte to. No, tak idem stiať s ním. Ale poďte, ideme. Co? Ok, spomeneš proti niekomu, alebo počkaj. Ja idem pozvať svojho kamaráta. Ok, takže môj kamarát teraz nemôže, bo som na dovolenku. Tak poďme si zahrať proti niekomu, uvidíme. Už 368 level, poďte si zahrať, poďte. Ok, proti Živiaka 52 a oni sa boja, alebo čo? Prečo nejdu so mnou? Ok, ľudia, hráme teraz, oni chcú arénu, tak si budeme arénu tiež. Ok, revolver a flashbang. Dobrý docela. Ideme. To sa netrafili. Tak jo, má tam z brokovnice, to je zvláštne, to znamená. To dáš. Ne, prehrali sme, ale tak ich porazíme, že ľudia. Vybereme si za snajperku. Raz sme sa nedali naštvať. Oni nepôjdu. Jeden dostal headshot, ale zabil ma. No dáme. Yes, 1-1, dali sme to. Ok. Necháme si ešte toto snajperku a potom druhá. Poďme, ideš. Na brokovnicu ja si berem. Ok, to dáš. Dáme si ešte posledné kolo snajperku. A potom si dáme nejakú zbraň. Môžeme sa to celať. RPGčko bude z RPGčka. Daj pozor. On to dá, on je profi, kamarát najväčšieho hráča na svete. Teraz berem tiež snajperku, ale berem si Uzinu a flashbang. Ideme to rozdrtiť. Že? Vás zabil? Jak to, že? On ide bomby. Nie, som to 2-3-1. Ibo píše, že hacker, vidíš si to?
Ok, teraz si bereme si snajperku a potom si dobereme ostatné zničenie. Ideme. Na ten trup. Toto má flare gunu. Toto je skorené. Bereme sa ani. Bereme si, víš čo? Bereme si RPGčko, flare gunu tiež ako oni majú. A to všetko flashbang. Pomoc, ja zomieram. Ma zabil? Zabil? Tak, ok, on to musí dať. Prečo mi dali mapu Arena Battleground, to je najlepšia mapa. Dáme. Dobre, poď to dať, smiem dať sa 3 HP, čo? On je profes, vidíte ľudia, je profes. Berme si snajperku, flare gunu. Prejdeme to oklamať. Ideme z druhej strany. Plus 50. On zabija. On ma zabil. Potom, keď dohľadne, tak si dáme si jednu poslednú hru a ukončíme to. Dávam si ešte jednu. Neee! My si bereme tiež RPGčko, tak. RPGčko nemám tiež takto, papíranky. Dáme si ešte jednu poslednú hru a ideme už to ukončiť. Takže dáme si ešte jednu poslednú hru ako. A baterka, to je jedno. Ľudia, toto je asi všetko. Tak vám poďakujem za hru.